Na ostatnom zasadnutí obecného zastupiteľstva poslanci a vedenie obce rokovali o projekte na rekonštrukciu verejného osvetlenia v našej obci. Obec sa pripravuje na jeho podanie v rámci operačného programu Konkurencieschopnosť a ďalší rozvoj z dielne Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky. V prvej etape bola urobená svetlotechnická štúdia, ktorá posúdila súčasný stav osvetlenia na verejných priestranstvách v obci Močenok a na základe toho bol vypracovaný projekt, ktorý je spracovaný tak, že okrem ulic, ktoré majú moderné svetlá, to je hlavná ulica Svätého Gorazda a ulica Balajka, by mali byť rekonštruované všetky osvetlenia na ostatných uliciach. Ja som digitalizovala stopy verejného osvetlenia, lebo teraz vlastne je na každom druhom stope. Nesplňa to novým normám, nesplňajú tieto požiadavky, ktoré už sú ako kladené Európskou úniou na osvetlenie, aby boli nasvetené tie ulice. My sme vlastne navrhli v tej štúdii to, že musí byť na každom stope to osvetlenie. Navrhla sa tam intenzita toho osvetlenia, natočenie a tak ďalej. Boli tam 20-30 ročné tie žiarivky použité, tie výbojky nejaké, ktoré vlastne veľmi palili elektrickú energiu, aby som to nejak ľudovo povedala. No a teraz bude tam ledkové osvetlenie, 50-kové ledky, 50-watové osvetlenie. Takže je vám jasné, že síce bude na každom stĺpe, lebo to bude podľa normy, aby bola dosiahnutá svietivosť, ale bude 50-ka. Momentálne máme v obci 236 lamp verejného osvetlenia. Projekt počíta s tým, že ich počet by sa po rekonštrukcii zvýšil na 539 úsporných LED svietidiel, ktoré by mali ušetriť asi 66% energie oproti teraz používaným svietidlám. Takisto by mali byť zrekonštruované všetky rozvádzače verejného osvetlenia a zastarané rozvody. V súčasnosti prebieha verejné obstarávanie. V priebehu tohto týždňa, najneskôr na začiatku budúceho týždňa, podáme žiadosť na ministerstvo hospodárstva, lebo podmienkou je najprv úspešne zrealizovať verejné obstarávanie, tak aby bolo jasné, že môžeme tento projekt realizovať v praxi. V prípade úspešného projektu by sa nové svietidlá inštalovali aj na teraz nepoužívané stĺpy verejného osvetlenia, ktoré sú vo vlastníctve Západoslovenskej distribučnej spoločnosti, s ktorou vedenie obce rokuje o povolení inštalácie svietidiel. Úlohou tohto projektu je nielen znižiť náklady na elektrickú energiu, ale aj zvýšiť bezpečnosť na verejných priestranstvách. A to znamená lepšie osvietiť verejné priestranstva, ulice, hlavné miesta, kde sa ľudia stretávajú, obecný úrad, školy a podobne. Náklady na projekt sú vyčíslené vo výške 360 000 eur s 5% spolúčasťou obce, čo predstavuje asi 18 000 eur. V prípade úspešnosti projektu by nové osvetlenie malo byť zrealizované ku koncu kalendárneho roka.